Ďalší ročník behu Galantov behu oslobodenia sa nezadržateľne blíži. Pôjde o v poradí 39. ročník, takže pripraviť sa pomaly to štartuje. Všetko je pripravené pomaly, zostávajú nám necelé 2 týždne, takže to je na ten začiatok. Všetci príďte. Bežať sa bude 8. apríla. Spolupráca je rozrobená aj s bežeckými organizáciami zo zahraničia. Začíname už ráno o 9. hodine. Začnú najprv detské kategórie. Potom pôjdu rekreační bežci, to sú vlastne takí ľudia, ktorí si to chcú prvý raz zabehnúť, alebo sú pozranení, alebo proste si to chcú vychutnať. A potom neskôr je desina a to sa beží 4 okruhy tu v meste. Nachádzame sa tu priamo v parku a trať práve vedie. So štartom na hlavnej ulici pred námestím. Detské kategórie sa odohrávajú na hlavnej ulici. Pretekári na 2,5 kilometra potom pokračujú cez mestský park a okolo pošty na ulici Zoltána Kodaja sa vrátia opäť na hlavnú ulicu. A kategória 10 kilometrov absolvuje tieto okruhy 4 krát. V detskej kategórii v tomto prípade nie je možné dopomôcť si odrážadlom, kolobežkou ani korčuľami, jedine pohodlnými teniskami. Deti sú rozdelené podľa ročníkov narodenia a podľa toho je prispôsobená dĺžka trate. Najatraktívnejší beh je pre predškolákov, kde ich je tradične najviac, tých malých detí do 6 rokov a tento štart začína okolo 11. hodiny. Pripravená je aj lákavá tombola ako auto na víkend či televízor pre bežcov v dvoch kategóriách. Čiže pre rekreačných bežcov a pre hlavnú kategóriu na 10 kilometrov. To je okolo 500 pretekárov a pre týchto je nachystaný okolo 20-30 naozaj kvalitných tombol. Michaela Matušková, televízia Krea.